Nech začneš toto video pozerať, tak nezabudni dať like a odber. No čaute ľudia, a dneska ideme si dať koničky. Je tu so mnou, Aďo, nerob to. Normálne to. Čaute. Ideme, kto dá Viacej koničkov do 50. Nie, kto dá skôr 50 koničok. Idem prvý ja. Začnem a idem na to. 3. Čo keď dám 50? Choď na bok. No ale čo keď dám 50? Nie. Takže 2. Nie, 2, 3. Hej. 7. Normálne to čo? On má 7. 7. Mhm. 10. 4 si mal, 4. 6 mám. 6? Nemôže mať 6. On nemá 6, on mal 4. On má 4. Mal. Teraz máš 6. Teraz mal ozaj 6. Mal 9, asi nie, 7, 6. 6, 7. Ja som to rátala, má... Mám 16. To vyhráš. Som mal 10. To vyhráš. To bola pekná s lavačkou. Ľudia, videli ste to? Elis, videli to? Asi. Tak choď ďalej, nerob, aby to nerob. Choď ďalej. 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 20. Nerátaj mi to! Ja viem rátať. Kúkajte na lavačku. Keď kúpim, tak takto bolo. Ja mám 23. A ty máš koľko? 6. Ale rátaj si! Máš 10. 6 si mal. 10 máš. Povedal teraz 6 mal. 20. Ty si povedal 10. Hej. 24. 10. Celé je choď. Ešte. To sa do teba netrafilo. Kúkajte, ako dá 15. Do hodiny. Mám 24. 28. Mám 14. Ja na ten zlavačku. 27. Ďalej ešte. Uha, musím dať aspoň 36. 27. Kúkajte na nohu! Pekná točená. Mám 31 ľudia. Zatiaľ vediem. Ja si myslím, že vyhrám. Mám 31. Dajte odber. Do toho. Mám raz, 2. Dobre. Mám 21. 25. 35. Ja stále si byli. Je to 25. Počkajte chvíľu. 15 minút počkáš, Ema. Mám
35. 35. A koľko ti chýba do toho? 15. Tu dobre. Dobre. 1, 2, 3, 4, 5. Ešte mi 10 chýba. Hej! Ešte 10. 10! Máš rátaj si to. 30. Dokoľko? 40. Neviem. 50. Koľko ti chýba? 42. Ja viem. Skoro som spadla. 3. Koľko ti? 8 ti chýbajú. Ja mám koľko? 7. Nie. Ja mám 43. Hej. Kamo? Aby nespehral, prosím. Á, padla! Ľudia, to je napínané. Ja 47 ja mám. Ja mám 40. 2, 4. 7. A koľko ti chýba? Ja ešte 3. Tebe chýba 3, nie? Ani 3. Mario, teraz musíš dať 3. On to dá. To dá. Daj to. Raz, 2. Nie! Dobre, stačí. Mama! Ľudia, vyhral som to. Ale no a Skoro čo? ľudia, toto vyhral. Pár 3. Dobrý zápas to bol. Toto by to bolo všetko a čau.